Konečne aj rozhodca mokrý, aby vedel, že na hasičskej súťaži, kde tečie voda, chalanom sa mašina vyvrátila. Oj! Čerpadlo je niekde hlboko, hovoria chalani, a nerozumiem, o čom sa rozprávajú. Aj to sa stáva, už asi chcelo vymeniť. Nuž, dostala záťaž, mašina, tak toto dopadlo. Majú výsledné časy, ešte tie na záver poviem 15:29 som tam videl.